Clostridium botulinum je baktéria zodpovedná za botulizmus, ktorý sa považuje za najsmrteľnejšiu formu intoxikácie potravinami, ktorú ľudia poznajú. Produkuje extrémne silné neurotoxíny, čo z neho robí vážne mikrobiologické nebezpečenstvo, najmä v tepelne spracovaných potravinách. Táto baktéria je prísny anaerób, čo znamená, že sa jej darí v prostredí bez kyslíka. Môže prežiť ako vysoko žiaruvzdorné spóry, vďaka čomu je veľmi odolný voči mnohým bežným metódam spracovania potravín. Tieto spóry sa prirodzene nachádzajú na všetkých surovinách, čo prispieva k rozšírenej prítomnosti baktérie v životnom prostredí. Vďaka svojim vlastnostiam je Clostridium botulinum kritickým kontrolným bodom vo všetkých spracovaných potravinách. Patria sem potraviny podrobené sterilizácii v autokláve, pasterizácii výrobkov s nízkym obsahom kyselín a minimálne spracované alebo predĺžené chladené potraviny s predĺženou trvanlivosťou. Vykonávanie prísnych kontrolných opatrení je nevyhnutné na zníženie rizík spojených s touto baktériou. Jeho všade prítomnosť v životnom prostredí znamená, že sa nachádza na všetkých surovinách, čo si vyžaduje komplexné bezpečnostné protokoly počas celého procesu výroby potravín. Táto rozšírená prítomnosť zdôrazňuje význam ostražitosti v každej fáze potravinového dodávateľského reťazca. Celkovo kombinácia všade prítomnosti životného prostredia a technickej odolnosti robí z Clostridium botulinum obrovskú výzvu. Preto je potrebná prísna kontrola v každej fáze výroby, skladovania a distribúcie, aby sa zaistila bezpečnosť a kvalita spracovaných potravín a chránilo verejné zdravie. Začnime diskusiou o rôznych typoch toxínov produkovaných Clostridium botulinum. Existuje 7 typov sérologických toxínov, označených ako A až G. Ľudské ochorenie je však spôsobené hlavne typmi A, B a E, pričom v niektorých prípadoch sa príležitosne podieľa typ F. Ďalej je dôležité pochopiť, že Clostridium botulinum je taxonomicky heterogénny. To znamená, že je rozdelený do dvoch hlavných fyziologických skupín, ktoré sú prevádzkovo významné. Proteolytické kmene a neproteolytické kmene. Proteolytické kmene zahŕňajú typy A, B a F. Tieto kmene sa líšia od neproteolytických kmeňov niekoľkými spôsobmi, vrátane ich pôvodu, tepelnej tolerancie, tolerancie solí a preferencií rastu pH. Na druhej strane, neproteolytické kmene pozostávajú z typov B, E a F, majú jedinečné vlastnosti, pokiaľ ide o toleranciu tepla a soli, a ich preferencie rastu pH sú obzvlášť dôležité pre kontrolu rizík pri spracovaní potravín. Pochopenie týchto fyziologických rozdielov je rozhodujúce pre bezpečnosť potravín. Rozdiely v tolerancii tepla a soli ovplyvňujú spôsob, akým navrhujeme opatrenia na bezpečnosť potravín, zatiaľ čo znalosť preferencií rastu pH pomáha usmerňovať efektívne protokoly spracovania potravín, aby sa zabránilo kontaminácii a zaistila bezpečnosť spotrebiteľov. Proteolytické kmene Clostridium botulinum zahŕňajú typy A, B a F. Tieto kmene sa nachádzajú hlavne v pôde a bežne sa spájajú so zeleninou a surovým mäsom. Vyznačujú sa vysokou toleranciou voči teplu a soli, pretože sú schopné rásť v prostredí až 10% chloridu sodného. Nemôžu však klíčiť v kyslých podmienkach pod pH 4,6. Pochopenie týchto charakteristík je dôležité pre riadenie rizík bezpečnosti potravín súvisiacich s týmito kmeňmi. Na druhej strane, neproteolytické kmene zahŕňajú typy B, E a F. Tieto kmene sa zvyčajne vyskytujú vo vodnom prostredí, ako sú sladkovodné a morské sedimenty, ako aj v rybách a mäkýšoch. Sú psychotrofné, čo znamená, že môžu rásť pri nízkych teplotách až do 3,3 stupňa Celzia. 5 porovnaní s proteolytickými kmeňmi majú nižšiu toleranciu soli, pričom rast je inhibovaný pri 3% chloridu sodnom. Okrem toho vyžadujú vyššie minimálne pH a neklesajú pod pH 5,0. Rozpoznanie týchto rozdielov pomáha pri kontrole kontaminácie v rôznych potravinárskych výrobkoch. Poďme diskutovať o rozsahoch teplu odrastu rôznych kmeňov Clostridium botulinum. Proteolytické kmene rastú medzi 10 stupňov Celzia a 48 stupňov Celzia. Týmto kmeňom sa darí v miernom teplotnom rozmedzi a pochopenie ich rastových parametrov je dôležité pre bezpečnosť potravín.
Na druhej strane neproteolitické kmene môžu rásť pri oveľa nižších teplotách, od 3,3 stupňov Celzia do 45 stupňov Celzia. Táto psychotrofná schopnosť znamená, že sa môžu množiť v chladených podmienkach, čo je problém pre potraviny skladované v chladničke. Dôsledky na bezpečnosť potravín sú významné, najmä pre neproteolitické kmene. Ich schopnosť rásť v chladených spracovaných potravinách predstavuje riziko, najmä ak trvanlivosť presahuje 10 dní. Preto je nevyhnutná prísna kontrola teploty a správne podmienky skladovania na zníženie rizika kontaminácie a zaistenie bezpečnosti potravín. Rasta produkcia toxínov Clostridium botulinum veľmi závisia od hladiny pH. Proteolitické kmene nemôžu rásť ani produkovať toxíny pod pH 4,6, zatiaľ čo neproteolitické kmene sú inhibované iba pod pH 5,0. Tento rozdiel je rozhodujúci pre pochopenie toho, ako kontrolovať túto baktériu v potravinárskych výrobkoch. Okyslenie zohráva dôležitú úlohu v bezpečnosti potravín tým, že pôsobí ako silná bariéra proti C. botulinum. Je obzvlášť účinný v spracovaných potravinách, kde udržiavanie správneho pH môže zabrániť rastu baktérií a tvorbe toxínov. Zabezpečenie toho, aby hladiny pH zostali v bezpečných medziach počas celého životného cyklu výrobku, je nevyhnutné na ochranu spotrebiteľov. Kritické prahové hodnoty pH nad 4,6 pre proteolitické kmene a nad 5,0 pre neproteolitické kmene zdôrazňujú dôležitosť prísnej kontroly pH pri spracovaní a skladovaní potravín. Udržiavaním pH pod týmito úrovňami môžeme účinne inhibovať rast a toxinogenézu C. botulinum, čím sa zvyšuje bezpečnosť potravín. Táto snímka pojednáva o tom, ako aktivita vody a koncentrácia soli ovplyvňujú rast rôznych kmeňov C. botulinum. Proteolitické kmene potrebujú na svoj rast úroveň aktivity vody medzi 0,93 a 0,95, za predpokladu, že chlorid sodný je hlavnou rozpustenou látkou riadiacou aktivitu vody. Naproti tomu neproteolitické kmene sú inhibované, keď aktivita vody klesne pod 0,97, čo ukazuje, že sú citlivejšie na nižšie úrovne aktivity vody. Pokiaľ ide o koncentráciu soli, neproteolitické kmene sú účinne inhibované hladinami soli nad 3%, čo zdôrazňuje úlohu soli pri konzervácii. Proteolitické kmene však vyžadujú oveľa vyššie koncentrácie soli až 10% na potlačenie ich rastu, čo naznačuje, že majú väčšiu toleranciu voči soli v porovnaní s neproteolitickými kmeňmi. Pochopenie týchto prahov je kľúčové pre navrhovanie účinných metód konzervácie potravín. Clostridium botulinum je prísne anaeróbne, čo znamená, že na svoj rast vyžaduje prostredie bez kyslíka. Tomu umožňuje prosperovať v špecifických výklenkoch, dokonca aj v potravinách, ktoré sa zdajú byť aeróbne. Pochopenie tejto anaeróbnej povahy je nevyhnutné na zabránenie jej rastu a produkcii nebezpečného toxínu. C. botulinum môže využívať mikrojenéróbne výklenky v potravinách, ktoré zdanlivo obsahujú kyslík. Tieto výklenky sa bežne vyskytujú v hermeticky uzavretých, vákuovo balených alebo balených výrobkoch v modifikovanej atmosfére. Takéto balenie vytvára podmienky, ktoré podporujú klíčenie spór a produkciu toxínov. V tuhých potravinách je difúzia kyslíka často obmedzená, najmä v interiéri. To vytvára anaeróbne podmienky, ktoré sú ideálne pre rast C. botulinum. Obmedzený kyslík vo vnútri týchto potravín zvyšuje riziko botulizmu. Balené potraviny, najmä tie, ktoré sú hermetické alebo vákuovo balené, sú obzvlášť citlivé na kontamináciu C. botulinum. Absencia kyslíka v týchto prostrediach podporuje klíčenie spór a produkciu toxínov, čo výrazne zvyšuje riziko botulizmu, závažného a potenciálne smrteľného ochorenia prenášaného potravinami. Budeme diskutovať o tepelnej odolnosti spór so zameraním na rôzne typy a normy. Po prvé, proteolitické spóry Clostridium botulinum majú hodnoty D pri 121 stupňoch Celzia v rozmedzi od 0,1 do 0,2 minúty. To znamená, že pri tejto teplote potrebujú veľmi krátky čas na zníženie svojej populácie o jeden logaritmický cyklus.
Ďalej univerzálny štandard sterility používa hodnotu FO3 minúty pri 121 stupňoch Celzia. To zaisťuje praktickú sterilitu dosiahnutím zníženia počtu spór o 12 log, čo je rozhodujúce pre bezpečnosť potravín. Neproteolitické spóry vykazujú veľkú variabilitu vo svojich D hodnotách. Zvyčajne potrebujú aspoň 10 minút pri 90 stupňoch Celzia, aby dosiahli zníženie o 6 log, čo znamená, že sú odolnejšie voči teplu pri nižších teplotách. Nakoniec, pre pasterizované chladené potraviny s trvanlivosťou dlhšou ako 10 dní sa používa zhodnota 9 stupňov Celzia. Táto hodnota pomáha pri navrhovaní tepelných procesov na zaistenie bezpečnosti pri zachovaní kvality produktu. Táto snímka sa zameriava na charakteristiky tepelnej odolnosti vegetatívnych buniek, neurotoxínov a spór. Vegetatívne bunky a neurotoxíny typu A a B sú v porovnaní so spórami oveľa menej odolné voči teplu. Konkrétne toxíny sú inaktivované len do 1 minúty pri 80 stupňoch Celzia a vegetatívne bunky sú rýchlo zabité pri podobných alebo dokonca nižších teplotách. Táto rýchla tepelná inaktivácia toxínov zdôrazňuje ich zraniteľnosť voči teplu, čo je v ostrom kontraste s pozoruhodnou odolnosťou spór. Spóry môžu prežiť extrémne podmienky, ako je mrazenie a sušenie, bez straty schopnosti zostať v pokoji. Pretrvávajú konzervačnými procesmi a čakajú na priaznivé podmienky, aby sa opäť stali aktívnymi. Kvôli tomuto pokoju a odolnosti predstavujú spóry pretrvávajúce riziká a predstavujú značné výzvy, pokiaľ ide o ich úplné odstránenie. Pochopenie týchto rozdielov je kľúčové pre účinné kontrolné a bezpečnostné opatrenia. Produkcia toxínov Clostridium botulinum začína klíčením spór, po ktorom nasleduje množenie baktérií. Aby mohlo dôjsť k toxoxénéze, bakteriálna populácia musí dosiahnuť približne 10⁻³ jednotiek tvoriacich kolónie na gram. Tieto podmienky sú nevyhnutné preto, aby baktérie produkovali toxíny. Aby sa zabránilo produkcii toxínov, je dôležité udržiavať bariéry, ako je teplota, pH a aktivita vody. Akékoľvek zlyhanie týchto kontrol môže mať za následok nebezpečné hladiny toxínov, ktoré predstavujú vážne riziká pre bezpečnosť potravín. Konkrétne výpadky v regulácii teploty môžu podporiť tvorbu toxínov, zatiaľ čo nesprávna hladina pH a nekontrolovaná aktivita vody tiež prispievajú k rastu baktérií a toxinogenéze. Preto je regulácia týchto faktorov životne dôležitá. Zaistenie bezpečnosti spotrebiteľa závisí od zachovania týchto kritických prekážok počas celého životného cyklu potravín. Správna manipulácia s potravinami a postupy ich skladovania sú kľúčom k prevencii produkcie toxínov a ochrane verejného zdravia. Pri zaobchádzaní so surovinami a dizajnom výrobkov je nevyhnutné začať s predpokladom, že všetky spracované zložky potravín môžu byť kontaminované spórami C. botulinum. Tento predpoklad je zásadný, pretože poháňa implementáciu účinných opatrení na kontrolu rizík a zdôrazňuje potrebu neustálej ostražitosti v protokoloch o bezpečnosti potravín. Kľúčovým prístupom k kontrole nebezpečenstva je použitie technológie prekážok. To znamená kombinovať viacero bezpečnostných opatrení, ako je tepelné spracovanie, kontrola hladiny pH, riadenie aktivity vody a používanie konzervačných látok, ako sú dusiťany. Tieto prekážky spoločne pracujú na zaistení bezpečnosti spracovaných potravín, najmä vo výrobkoch, ako sú údeniny. Rozhodujúce sú aj komplexné posúdenia nebezpečenstiev. Tieto hodnotenia musia byť dôkladné, najmä ak dôjde k zmenám surovín, obalov alebo keď sa predĺži trvanlivosť. Vykonávanie podrobných hodnotení pomáha včas identifikovať potenciálne riziká a umožňuje zavedenie vhodných stratégií zmierňovania. A nakoniec, riadenie teploty v celom distribučnom reťazci je nevyhnutné. Udržiavanie správnej kontroly teploty pomáha zachovať bezpečnosť a kvalitu potravín minimalizáciou rizika kontaminácie a znehodnotenia počas skladovania a prepravy. Tým sa zabezpečí, že výrobok zostane pre spotrebiteľov bezpečný, kým sa nedostane ku koncovému používateľovi. Poďme diskutovať o kritických kontrolných bodoch alebo CCP, ktoré sú nevyhnutné na kontrolu C. botulinum pri výrobe potravín. Poprvé,
Riadenie tepelného procesu je kľúčovým kritickým bodom kontrolného bodu. Použitie správneho tepelného spracovania zaisťuje účinnú elimináciu škodlivých mikroorganizmov vrátane C. botulinum počas spracovania. Udržiavanie správnej tepelnej kontroly je rozhodujúce pre bezpečnosť potravín. Ďalším dôležitým kritickým bodom je monitorovanie pH a aktivity vody. Tieto faktory zohrávajú významnú úlohu pri inhibícii rastu C. botulinum. Overovaním a kontrolou pH a aktivity vody pomáhame udržiavať stabilitu a bezpečnosť produktu. Kritickým kontrolným bodom je aj zaznamenávanie teploty počas chladeného skladovania. Udržiavanie výrobkov v bezpečnom teplotnom rozmedzí zabraňuje množeniu škodlivých baktérií. Nepretržité monitorovanie teploty počas skladovania je nevyhnutné na zaistenie bezpečnosti produktu. Napokon, všetky overené kritické protistrany musia byť začlenené do plánov HACCP s jasne vymedzenými kritickými limitmi. Nápravné opatrenia by mali byť špecifické pre fyziologické vlastnosti každej kategórie výrobkov. Tento komplexný prístup je nevyhnutný pre efektívne riadenie rizík počas celej výroby potravín. Tento diapozitív pokrýva požiadavky na sterilitu konzervovaných potravín s nízkym obsahom kyselín, ktoré majú pH vyššie ako 4,6 a skladujú sa pri teplote okolia. Tieto potraviny musia spĺňať alebo prekračovať hodnotu tepelného procesu, známu ako FO, 3 minúty pri 121 stupňoch Celzia. Táto norma je rozhodujúca pre zabezpečenie zničenia proteolytických spór Clostridium botulinum, ktoré môžu spôsobiť vážne ochorenia prenášané potravinami. Splnenie tejto hodnoty FO zaručuje bezpečnosť a stálosť konzervovaných výrobkov s nízkym obsahom kyselín. Táto snímka zdôrazňuje kľúčové riziká spojené s okyslenými potravinami s vysokým obsahom bielkovín v prostredí. Po prvé, okyslené výrobky sú náchylné na posun pH počas skladovania, ku ktorému môže dôjsť v dôsledku znehodnotenia plesňou, ktoré zvyšuje lokálne pH nad kritickú prahovú hodnotu 4,6. Toto zvýšenie pH predstavuje značné bezpečnostné obavy, najmä pri potravinách skladovaných pri teplote okolia. Ďalej môžu potravinové matry bohaté na bielkoviny vytvárať mikroklímy, ktoré umožňujú sporadický rast Clostridium botulinum, aj keď celkové pH produktu zostáva nízke. Tieto lokalizované stavy zvyšujú riziko chorôb prenášaných potravinami, preto je dôležité zvážiť jedinečné prostredie v potravinách bohatých na bielkoviny. Na zmiernenie týchto rizík je nevyhnutné obmedziť otvorenú trvanlivosť týchto výrobkov. Chladenie môže pomôcť znížiť znehodnotenie a zachovať bezpečnosť, ale obmedzenia trvanlivosti sú obzvlášť dôležité pre výrobky skladované pri teplote okolia. Na zaistenie bezpečnosti potravín je nevyhnutné priebežné monitorovanie pH. Nepretržité monitorovanie umožňuje včasné odhalenie zmien pH, ktoré by mohli viesť k znehodnoteniu alebo kontaminácii, čo pomáha efektívne riadiť riziká spojené s okyslenými potravinami s vysokým obsahom bielkovín. Táto snímka pokrýva kľúčové kontrolné opatrenia pre pasterizované, chladené výrobky, aby sa zaistila ich bezpečnosť a predĺžená trvanlivosť. Po prvé, normy tepelného spracovania vyžadujú osvedčenú 6-logaritmickú redukciu neproteolytických spór pre pasterizované potraviny skladované do 8 stupňov Celzia. To sa zvyčajne dosiahne zahrievaním produktu najmenej 10 minút na 90 stupňov Celzia alebo použitím ekvivalentného procesu. Takéto tepelné ošetrenie je rozhodujúce pre zaistenie mikrobiologickej bezpečnosti produktu. Ďalej je nevyhnutné dôsledné monitorovanie chladeného reťazca. Udržiavanie stálych skladovacích teplôt pod 8 stupňov Celzia pomáha predchádzať mikrobiálnemu rastu a zachováva kvalitu produktu. Správna regulácia teploty v celom dodávateľskom reťazci je životne dôležitým bezpečnostným opatrením. Nakoniec sú implementované ďalšie bezpečnostné prekážky vrátane kontroly pH, aktivity vody a používania konzervačných režimov. Sú obzvlášť dôležité pre vákuovo balené a balené výrobky v modifikovanej atmosfére a poskytujú ďalšiu vrstvu ochrany na zachovanie bezpečnosti počas predĺženej trvanlivosti. Pri použití modifikovanej atmosféry alebo vákuového balenia existuje značné riziko botulizmu, pretože tieto metódy vytvárajú anaróbne podmienky,
ktoré môžu podporovať rast baktérií Clostridium botulinum. Dôležité je, že k tvorbe toxínov môže dôjsť bez zjavných známok znehodnotenia, čo ho robí obzvlášť rizikovým pre výrobky, ako sú ryby, mäso a určitá zelenina. Na riadenie týchto rizík sú nevyhnutné komplexné mikrobiologické kontroly. Tieto kontroly presahujú rámec toho, čo dokáže odhaliť senzorická analýza, a sú rozhodujúce pre prevenciu nebezpečenstiev súvisiacich s toxínmi v prostredí anaeróbnych obalov. Pomáhajú zaistiť bezpečnosť balených výrobkov. Okrem toho je veľmi dôležité poskytnúť jasné pokyny pre spotrebiteľov týkajúce sa trvanlivosti. Toto usmernenie pomáha spotrebiteľom pochopiť, ako dlho je možné výrobok bezpečne konzumovať, čím sa znižuje riziko vystavenia toxínom. Správne pokyny týkajúce sa trvanlivosti sú kľúčovou súčasťou zaistenia bezpečnej konzumácie týchto balených potravín. Pri výrobe sterilizovaných potravín skladovaných v prostredí je nevyhnutné, aby sterilizácia v autokláve spĺňala alebo prekračovala oficiálne normy tepelného procesu. To zaručuje komerčnú sterilitu, ktorá výrazne znižuje mikrobiálne riziká a zaisťuje bezpečnosť potravinárskeho výrobku. Avšak aj po sterilizácii predstavuje zneužívanie po procese vážne riziko. Môže k tomu dôjsť v dôsledku poškodených nádob, nedostatočných uzáverov alebo skladovania pri zvýšených teplotách, čo môže ohroziť sterilitu a viesť ku kontaminácii alebo znehodnoteniu. Zachovanie integrity obalu je preto rozhodujúce. Akékoľvek poškodenie alebo nesprávne utesnenie môže umožniť vniknutie nečistôt do produktu, takže robustné balenie je kľúčovým bezpečnostným opatrením na zachovanie sterility. A nakoniec, úplná sledovateľnosť procesu je nevyhnutná pre zaistenie bezpečnosti. Umožňuje identifikáciu a riešenie akýchkoľvek problémov počas sterilizácie, zabezpečenie zodpovednosti a budovanie dôvery spotrebiteľov v bezpečnosť potravinárskych výrobkov. Táto snímka pokrýva kľúčové riziká spojené s pasterizovanými, okyslenými a chladenými výrobkami so zameraním na potlačenie rastu Clostridium botulinum. Očakáva sa, že potraviny, ktoré sú pasterizované a majú pH kontrolované pod kritickými prahmi, zabránia rastu tejto baktérie. Za týchto podmienok sa účinne zabráni produkcii toxínov oboma skupinami C botulinum, ale táto bezpečnosť závisí od integrity bariér produktu. Ďalej snímka zdôrazňuje dôležitosť predĺženej bezpečnosti chladeného skladovania. Takéto skladovanie je bezpečné len vtedy, ak je podporované validovanými tepelnými procesmi, ktoré zabezpečujú účinnú kontrolu všetkých škodlivých baktérií. Okrem toho je udržiavanie neprerušeného chladiaceho reťazca počas celého skladovania kľúčové pre udržanie bezpečnosti produktu v priebehu času. Nakoniec snímka zdôrazňuje kritickú úlohu integrity bariéry. Udržiavanie tejto bariéry počas dlhého skladovania je nevyhnutné, aby sa zabránilo tvorbe toxínov. Akákoľvek porucha alebo ohrozenie bariéry môže viesť k významným bezpečnostným rizikám, preto je na zaistenie bezpečnosti produktu potrebná prísna kontrola a monitorovanie. Kritické teplotné odchýlky, aj keď sú krátke, môžu predstavovať významné riziko pre bezpečnosť potravín. Napríklad vystavenie teplotám 10 až 12 stupňov Celzia len na niekoľko hodín môže umožniť spóram začať rásť. To môže viesť k rýchlej produkcii toxínov, najmä z psychotrovných kmeňov, ktorým sa darí v chladnejšom prostredí. Historicky bolo mnoho ohnízk vysledovaných až k zneužívaniu teploty, ku ktorému došlo po výrobe. K týmto teplotným výkyvom často dochádza počas prepravy, skladovania v maloobchode alebo pri nesprávnej manipulácii spotrebiteľov s výrobkom. Takéto incidenty zdôrazňujú kritickú potrebu udržiavania prísnych kontrol teploty v celom dodávateľskom reťazci. Na zmiernenie týchto rizík je nevyhnutné komplexné zaznamenávanie teploty. To umožňuje nepretržité monitorovanie a rýchlu identifikáciu prípadných odchýlok. Okrem toho zavedenie protokolov rýchlej reakcie zaisťuje, že akékoľvek problémy s teplotou je možné rýchlo vyriešiť, aby sa zabránilo kontaminácii. A nakoniec, vzdelávanie spotrebiteľov je dôležitou súčasťou prevencie zneužívania teploty.
Informovaním spotrebiteľov o správnom zaobchádzaní a skladovaní môžeme výrazne znížiť pravdepodobnosť prepuknutia súvisiaceho s teplotou a zvýšiť celkovú bezpečnosť potravín. Stručne povedané, účinná kontrola Clostridium botulinum závisí od dôkladnej deštrukcie spór prostredníctvom validovaných tepelných procesov. Tieto procesy sa musia starostlivo monitorovať, aby sa zabezpečilo, že zostanú účinné pri udržiavaní bezpečnosti potravín. Udržiavanie kritických bariér, ako je teplota, pH a aktivita vody, je nevyhnutné na zabránenie rastu tejto baktérie v spracovaných potravinách. Správna kontrola týchto faktorov vytvára bezpečné prostredie a je kľúčovou súčasťou riadenia bezpečnosti potravín. Na dôsledné dodržiavanie všetkých bezpečnostných opatrení je potrebné nepretržité monitorovanie a prísne dodržiavanie tepelných procesov, úrovní pH a skladovacích teplôt. Dodržiavanie týchto postupov výrazne znižuje riziko botulizmu. Kľúčovú úlohu zohráva aj obal. Musí zabrániť tvorbe anaeróbnych výklenkov, kde sa môže dariť Clostridium botulinum. Používanie správnych baliacich techník je preto nevyhnutné na zaistenie bezpečnosti výrobkov. A nakoniec, vzdelávanie spotrebiteľov je dôležitou súčasťou. Vzdelávaním spotrebiteľov o bezpečných postupoch manipulácie s potravinami rozširujeme bezpečnostné opatrenia nad rámec výroby a pomáhame predchádzať rizikám botulizmu počas konzumácie.